Ďakujem, pani predsedajúca, vážení kolegovia, kolegyne, pani eurokomisárka. Európa čelí existenčnej kríze. Ak nezačneme rýchlo konať, naše kapacity obrániť sa môžu skolabovať a nechať Európu na milosť geopolitickým hráčom. Tí si nás podmania cez naše slabosti, cez roky podceňované prepájanie našich obranných kapacít, aj cez neustále budovanie závislosti na dodávateľoch z krajín mimo Európskej únie. Roztrieštený obranný trh nás naozaj môže stať našu bezpečnosť, o tom hovorí aj Draghiho správa. A tá nám pripomína, že konkurencieschopnosť je čosi viac ako len ekonomický rast, vyššie HDP alebo kvalitnejší život. Ruská vojna na Ukrajine ukázala, že už nemáme čas na alibizmus. Tieto, ale predtým aj letové návrhy potvrdzujú, že problémom nie sú technikálie, že by sme nevedeli, čo je zlé alebo ako to máme robiť. Tradične tu chýba politická odvaha. Teraz je moment, kedy musíme byť odvážni a tlačiť na vytvorenie silnej obrannej, priemyselnej a technologickej základne Európskej únie a zainvestovať do našej bezpečnej budúcnosti. Ďakujem.